Vítam vás v našej prírodnej jedlej liečivej permakultúrnej záhrade. V seriáli vám budem ukazovať priebežne, čo v našej záhradke v tom čase, keď budeme natáčať tento seriál, robíme. V tejto úvodnej časti vlastne vysvetlím, čo to je prírodná jedlá liečivá permakultúrna záhrada. Prírodné záhradky sú záhrady, ktoré kopírujú prírodu, vládne v nich prirodzená harmónia, krása, navzájom sa podporuje živočíšny rastlinný svet a človek. Sú to záhradky, kde je dizajn odpozorovaný z prírody, tak ako to robí príroda, pretože príroda je dokonalá a človek už nič lepšie ako príroda nedokáže vymyslieť. S kopírovaním prírodných zákonov a toho, jak to vlastne robí príroda, dokážeme v našich záhradách vybudovať samoudržateľný, to znamená permakultúrny ekosystém, pri ktorom jednotlivé rastliny, živočichovia, aj tí diví a aj tí domestikovaní a aj človek dokážu spolu harmonicky pôsobiť tak, aby výsledkom bol jeden úžasný prirodzený priestor plný jedlých, liečivých a užitkových rastlín. V prírodnej záhrade sa všetko navzájom doplňa. Pestujú sa vlastné plodiny bez chémie, ale nie formou nejakých usporiadaných hriadok, ale systémom zmiešaných záhonov, pretože príroda nepozná hriadky, presné riadkovanie ani monokultúru. Príroda všetko robí ako džunglu prirodzenú, kde jedna rastlina podporuje druhú rastlinu a prežíva tá najsilnejšia, najodolnejšia rastlina, ktorá nepotrebuje žiadne postreky ani žiadne barličky na to, aby prežila. Kniha Darujme si zdravie z vlastnej záhrady vznikla veľmi spontánne ako výsledok môjho úsilia ukázať ľuďom, že pestovať sa dá inak, a síce bez chémie a v súlade s prírodou. A že to naozaj funguje a vlastne na príklade našej vlastnej prírodnej jedlej liečivej záhrady ľuďom ukazujem, že naozaj je to možné. Nemusíme používať chémiu, nemusíme postrekovať nejakými anorganickými pesticídmi, herbicídmi a inými agresívnymi chemikáliami. Nemusíme hnojiť anorganickými hnojivami. A naozaj, pokiaľ je tá záhradka urobená ako prirodzený ekosystém, ona si dokáže poradiť aj bez týchto agresívnych našich ľudských pôsobení a ide to. Ja stále hovorím, zameňme tuje za jedlé stromy, sterilný trávnik za lúku plnú života a liečivých bylín. Pestujme na svojej záhrade či pozemku zdravé plodiny bez chémie, ale za to plné vône, chuti, zdravia a života. Kedysi som počula veľmi zaujímavú myšlienku. Pestovať si vlastné plodiny je ako tlačiť si vlastné peniaze. A ja by som to trošku rozšírila. Pestovať si vlastné plodiny je ako pestovať si vlastné zdravie. A to je z môjho pohľadu viac ako tie peniaze. Kohút Karol sa nás svojim kikirikaním snaží zobudiť. Nielen ráno, na veľkú radosť našich susedov. Karolov budíček je aj o niečom inom. Haló, ľudia! Príroda je tu všade okolo vás, aj vo vás. Stačí sa iba zobudiť. Dovoľme prírode, aby sa nasťahovala aj do našich záhrad, miest, obcí, polí, balkónov, hospodárstiev. Príroda hľadá záhradu. Nájde ju aj u vás? Predne sa lúčim a na budúce zas dovidenia.